Niektoré rozhodnutia sú tvrdé ako voľba medzi pravou a ľavou rukou, keď si máš nechať iba jednu. Bez ohľadu na to, koľkokrát budeš žiadať o múdrosť poznať odpoveď, budeš počuť len ticho. Tvoje váhanie a nerozhodnosť ťa však stojí veľa síl. Až na ich samom pokraji sa rozhodneš zveriť svoje rozhodnutie do rúk vyššej moci s nádejou, že ti ponechá obe. Lenže môže prísť meč a ty zostaneš bez rúk, len pozorovať, ako sa obe cesty zmenili na prach. Tvoj myseľ potom prirodzene zaplaví vina, výčitka a nemilosrdná otázka, ktorá ti nedá spávať. Čo ak by som konal odvážnejšie, rýchlejšie, precíznejšie? Lenže keď si mohol, tak si nevedel, a keď si vedel, tak si nemohol. Môžeš si bezpodmienečne odpustiť, lebo je možné, že až za niekoľko mesiacov až rokov pochopíš hlbší význam svojho váhania. Niečo v tebe videlo a poznalo lepšie pozadie možností ako ty sám.